A je to tu. Vianoce, prázdniny, samé dobré správy. Aj naše vysielanie sa bude niesť v duchu vianočných sviatkov. Pozrieme sa na udalosti, škole a obci, ktoré mesiac december urobili pre všetkých veľmi zaujímavé. Začneme Mikulášom, ktorý na krásnom koči a saniach navštívil našu dedinu. Mikuláš sa tohto roku zdržal v dedine až 2 dní. V nedeľu si obzrel našu dedinu, no a v pondelok zavítal do školy. Teda najprv do školky, medzi našich najmenších, no a potom šup do školy. Pozrieme sa, ako to 6. decembra vyzeralo v našej škole. A prišiel 17. december a náš veľký kultúrny program pre rodičov i všetkých našich priateľov. Mikuláš, Mikuláš, ja veľa
Dobre, tak po jednom môžete chodiť. Kupko, poď začni. Ty, predstav sa, povedz Mikulášovi, ako sa voláš. A ja Kupko Márik. Poď bližšie, poď. Čau. Ďakujem. Chceme vás tiež upozorniť na veľkú súťaž v tvorbe prezentácií v PowerPoint. Všetky podrobné informácie nájdete na našej webovej stránke www.datolo.webmedia.sk, kde si môžete pozrieť veľmi podrobné návrhy na tvorbu kvalitných prezentácií. Neváhajte a posielajte nám vaše prezentácie. A máme tu aj ďalšiu novinku. Je to nová relácia Blog Show, v ktorej vás Tomáš prevedie za kulisy našej tvorby. Dozviete sa v nej, ako robíme správy, filmy a dozviete sa viac o nás, samotných, teda členov týmu detskej tvorby. Takže nezabudnite sledovať odložení. A na záver tu máme pre vás ešte jeden dokon. Naša detská televízia si pre vás pri príležitosti Vianoc pripravila filmy. Znovu objavené Vianoc.